Takže dorastenky z Diviak sa pripravia na základňu číslo 1 a už si aj môžu pripravovať základňu. Pred nimi odštartujú dorastenci z Malého Čepčína na základni číslo 1, medzi tým na základni číslo 2, kde sa o malú chvíľu odštartujú chalani z DHZ High, po nich pôjdu na základni číslo 2 DHZ ženy. DHZ High ženy, tak, pardon. Výborne! Bomba, poď Jarčo, poď!